29. novembra sa telocvičňa základnej školy na Bernolákovej stala dejiskom záverečného 4. kola krajskej streleckej súťaže talentovanej mládeže škôl. O titul krajského majstra i postup do celoslovenského finále prišli spolu s domácimi žiakmi z EŠ Bernolákova zabojovať súťažiaci zo základných škôl z Piešťan, Trakovíc, Hlohovca, Jaslovských Bohuníc a Skalice. Holíckí strelci potvrdili úlohu favoritov, keď vyhrali vo všetkých svojich kategóriách. V rámci 4. kola i v celkovom poradí súťaže talentovanej mládeže škôl Trnava sa v kategórii mladších žiakov stal víťazom Matúš Michalička. Ďalšie dve miesta obsadili Dominik Špaček a Denis Vymyslický. Medzi staršími žiakmi si prvenstva vybojoval David Bimka. Víťazom kategórie družstiev sa stal celok ZŠ Bernoláková Holíč v zložení Bimka, Michalička, Vymyslický, ktorý si za prvenstvo vo štvrtom kole odnesol aj putovný pohár ŠSK Beta 77. Ako celkový víťaz súťaže talentovanej mládeže škôl Trnava postúpil do celoslovenského finále, kde bude o majstrovský titul súperiť v kategórii mladších žiakov aj ďalší holíčan Dominik Špaček.